Dobre, takže vítam ťa pri prvom podcaste Human Weapon, kde sa budeme rozprávať na rovinu ako chlapi, nemám nič nachystané, sadneme si tu, porozprávame sa na rovinu ako chlapi a môjim prvým hosťom je Jakub Masaryk, ktorý je jeden z mála ľudí, ktorý má nadstavený mindset reálne ako ja, ako mála ľudí v tejto dobe. Ak to Kuba ešte nepozná, tak sa môže predstaviť. Čaute, volám sa Jakub Masaryk, kto ma ešte nepozná. Som profesionálny tréner a výživový poradca, ale v prvom rade som komplexný atlét. To znamená, že snažím sa zdokonalovať svoje telo v každej jednej sfére. Či je to sila, vytrvalosť, kondícia, explozivita, balans. V podstate sa snažím odstrániť všetky svoje slabosti. Začneme rovno proste na rovinu, kvôli čomu sme sem prišli, a to je to, aby sme rozobrali, aký máme názor na túto dobu, pretože si myslím, že táto doba dosť je dosračie, keď to mám takto na rovinu povedať, a je dosť proste zoženštilá doba a reálne preto sme tu, aby sme to rozobrali, dali na to nejaký svoj pohľad, nejaký svoj názor a možno pomohli aj ostatným chalanom reálne sa trošku prebudiť z tejto nevedomosti, ako by som to povedal, aby všetci nešli tým zlým smerom, ako väčšina ľudí reálne podľa mňa aj ide. Je to tak, ako si povedal. Žijeme v teplej dobe. Ľudia nemajú svoj názor, sú ľahko ovplyvniteľní, chlapi nie sú chlapi. A v podstate je to aj tým, ako je nastavený systém, že krmia nás proste aj fyzicky, aj psychicky jedom. Yes. Podsúvajú nám informácie, ktoré sú špecificky nastavené na to, aby ovplyvňovali ľudskú myseľ a proste dávali nás dole. Yes. Ako populáciu. Aby proste tí ľudia sa im dal vštepovať nejaký určitý názor, ktorý povedzme, že tí hore chcú, aby tí ľudia mali. Aký je tvoj názor celkovo na túto dnešnú dobu, ale hlavne by ma zaujímal proste názor na tých mladých ľudí? Vieš, že prečo tí mladí ľudia reálne... Veľa ľudí proste rozpráva, že chcem byť silný, chcem byť namakaný a všetky tieto sračky proste okolo, alebo potom nám vypisujú, že ako môžeme byť taký dobrý, alebo mať také výsledky a hneď, že sypeme a neviem čo. Pričom oni sami proste majú zle nastavenú tú hlavu a keď niečo začnú robiť, to nedokončia. Prečo tak je podľa teba? Tak v prvom rade je najdôležitejšia tá vnútorná motivácia. Musíš to robiť preto, že ty sám chceš. Môžeš mať nejaké krátkodobé motivačné faktory, či to sú nejaké motivačné videá, alebo je to možno tvoj sparring partner, alebo rodina, to je jedno. Ale musíš to robiť v prvom rade pre seba. Musíš mať nejaké presvedčenie, prečo to robíš. Nejaké svoje prečo. Či to bola šikana v mladom veku, alebo je to rázny krok k lepšiemu zdraviu, alebo k lepšej verzii, musíš to robiť sám pre seba. To je najdôležitejšie. Proste nájsť si to svoje prečo, hej, ale zase šikana. Napríklad nie každý je šikanovaný, vieš, niekto sa narodí proste... To bol jeden z príkladov. Hej, niekto sa narodí proste napríklad do dobrej rodiny, má veľa kamarátov okolo seba, má okolo seba potom aj dobrý kruh ľudí a už od malička vlastne je naučený, že je proste frajer, všetkom vychádza, má drahé oblečenie, má veci a potom ako keby ona nemá tú potrebu na sebe toľko pracovať, lebo mu to od malička v kvázi bol medzi tými najlepšími. Veľa takých ľudí si aj ty isto poznal, lenže napríklad z mojej skúsenosti, neviem ako z tvojej, keď potom sme aj dospeli, tak veľa z týchto ľudí keby ostali tam, kde boli vtedy, lebo na sebe nepracovali, si mysleli, že už všetko keby majú a potom, keď som ja na sebe začal pracovať, tak práve, že paradoxne títo ľudia chodili za mňou, že som sa posunul a to bolo preto, že ja som možno nebol od malička ten najlepší, ale uvedomil som si to, našiel som to svoje prečo, začal som sa pracovať a zrazu som proste bol aj vzor pre takýchto ľudí, vieš. Že záleží podľa mňa dosť na tomto, že nájsť si to svoje prečo, nielen kvôli tomu, že lebo šikanujú ťa, alebo sa ti smejú, také prečo som napríklad ja, hej, že proste v kvázi moje prečo bola bolesť. A chcel som proste to zmeniť, chcel som sa ostatným zapáčiť, a proste fakt mi to vadilo a mal som veľké proste prečo v tom, že chcem sa vrátiť, proste budem teraz makať a ukážem sa, ako som sa vymakal a dosť ma pohňalo ego, vieš. Čo je podľa mňa nie úplne až taká dobrá motivácia vždycky. Ja to isté, vždy som bol najmenší, vždy som bol najslabší, šikanovali ma, kradli mi veci na základnej škole, lebo som sa nevedel brániť. A vždy som mal v sebe taký ten vnútorný oheň, že proste musím s tým niečo spraviť, musím neustále... Nechcel som byť priemer. Vždy, ja som to tak mal od malička. Vždy som chcel byť v niečom lepší ako ostatní, chcel som viac ako ostatní. Bolo to aj to ego. Yes. Ale nikdy som sa nechcel uspokojiť s nejakým priemerom. Vždy som chcel som dobré auto, chcel som mať vyšportované telo, chcel som byť ako Bruce Lee. Jasné, ale takže toto bola tvoja tá motivácia, hej. Ale že ťa preruším, je úplne v poriadku,
že to tí ľudia v sebe nenájdu. Vždy tu budú víťazi a vždy tu budú porazení. Hej, To znamená, vždy tam budú ľudia, čo niečo dosiahnu a vždy tam budú ľudia, čo proste zostanú ako keby zaseknutí v tom priemere. Ale prečo si myslíš, že je to tak? Že kde je ten problém v tejto dobe? Lebo za mňa je proste iba na tvojom rozhodnutí. Videl som to na tvojej tapete inak, že ako tam máš napísať... Success is a decision. Presne, že je to proste rozhodnutie. Je to voľba. A reálne veľa tých ľudí, ako si niekto proste úspeje, niekto neúspeje a podľa mňa je to tam rozhodnutí, či chceš byť úspešný alebo nechceš byť úspešný, či máš to svoje prečo alebo nie. Prídu ľudia a spýtam sa ťa, že kokos, chcel by si milionár? A on povie, že nie, ja to nepotrebujem, ja nechcem milionár. Dobre, potom je to v poriadku, milionára nebudeš, vieš. A tak to povie, nechcem milionára, ale chcel by som mať veľa peňazí, mal by som mať drahé auto, že toto je taká moja motivácia, ale neviem som si ešte taký istý, že to úplne chcem, bojím sa možno, že sa mi zmení život. To je ten strach. Presne tak. Ale ja mu vravím, ale keď tento strach máš, nie si na 100% rozhodnutý, že chcem sa zmeniť, chcem byť úspešný, chcem byť bohatý a potom ja tomu človeku aj poviem, tak sa neboj, nebudeš. Lebo nemáš proste to silné prečo. Ako si mal napríklad ty, vieš. Ľudia aj majú to presvedčenie, to svoje prečo, ale jednak je tam ten strach, že sa boja sa to urobiť nejaký ten prvý krok, boja sa zariskovať a potom druhá vec je, že nevedia, čo majú robiť. Nevedia urobiť ten prvý krok, nevedia, čo majú robiť, nemajú okolo seba ľudí, ktorí by im pomohli. Práve, že áno, pretože oni majú okolo seba ľudí, ale majú presne okolo seba ľudí, ktorí sú proste takí, ako je táto doba a veľa z nich nemá napríklad cieľ, chce sa len zapáčiť proste ostatným, byť frajer v meste a potom jak reálne, keď vidím tých ľudí, že aj bol nejaký chalan, prišiel do partie a niečo chcel, aby zapadol medzi nich. Začal sa obliekať, ako oni všetci vyzerajú takisto, aby boli proste drsní a vyzerali hustí, keď chodia po meste, proste tvária sa na pánov, vieš, a pritom to je to, čo zmagrila táto doba. A chvíľkovo možno si frajer, ale potom, keď už ako keby dospeješ, tak zistíš, že si len prejeval pár rokov života, nerobil si ani to, čo si naozaj robiť chcel, že lebo si to nenašiel kvôli tomu, že si mal zlý okruh ľudí, čo není zle, lebo ty si o tom nevedel, len proste to je tá doba, ako je zmagorená, že ty potom sa pohybuješ s takýmito ľuďmi v takejto spoločnosti a tak sa ti nastaví aj tá hlava. Takýchto poznáme veľa. Takých poznám veľmi veľa. Tvoja skupina určite ťa ovplyvňuje extrémnym spôsobom, či dobrým alebo zlým. Avšak ja si myslím, ja osobne som to tak mal, všetci okolo mňa chodili na diskotéky, na party, na zábavy, festivaly. Ja nie. Ja som chcel niečo dosiahnuť, ja som chcel vyhrávať súťaže. Takže ja som makal deň, noc, proste išiel som si za svojím, mal som svoje presvedčenie, strácal som postupne ľudí okolo seba, svojich kamarátov, lebo som nezapadol do ich skupiny, proste odmietol som alkohol, odmietol som drogy, proste toto nie je môj štýl, ja chcem niečo dosiahnuť. Makal som, za pár rokov som tú súťaž vyhral. 1, 2, 3. Takže... Ani predtým si sa nehýbal v tomto kruhu ľudí, alebo nebol si tam aspoň chvíľu? Ja som sa v 14 rokoch, 15 dostal do Street Workout Skalica, s ktorými sme boli aj v Československom a Talent. A tam bolo také nastavenie, žiadny alkohol, žiadne drogy, proste cvičili sme, makali sme. To ste mali takéto pravidlo aj v tej skupine. Nebolo to pravidlo, ale ja som to videl na nich a ja som ich bral vtedy ako nejaký vzor tých chalanov, lebo všetci tam boli starší. Takže istým spôsobom som k ním zhliadal a zobral som si ako keby to ich nastavenie. Tým pádom ja som preskočil tú fázu toho alkoholu a tých party. Že si mal to uvedomenie už skôr. A bavil som sa rovno už so staršími. Vždy som si viacej rozumel so staršími, než so svojimi rovesníkmi. Lebo vždy som s nimi mohol viesť rozumnejšiu konverzáciu. Či o budúcnosti, alebo o témach takých rozvinutejších, dospelejších. Ja ťa úplne chápem, kámo, lebo toto je normálne až sranda. Lebo rovesníci, to bolo iba kde, kto, ako sa napil, čo robili, keď boli opití. A mňa to absolútne nezaujímalo. Veď to, a ty si bol vieš, keď proste si viac vypil, bol si frajer, vieš. Aj teraz mám proste kamaráta, ktorý dlho bol proste medzi týmito ľuďmi mesto jedno s druhým. Spoznal mňa, začali sme spolu trénovať, cvičiť jedno s druhým, aj som mu trošku porozprával, ako mám ja nastavenú hlavu. A on mi sám začal rozprávať, ako si uvedomuje, že proste to, čo robil, mu nič do života nedávalo, ostrehol tých ľudí, extrémne sa posunul, proste dostal sa na to, že zarába 3000 mesačne v priebehu chvíľky. Len preto, že zmenil kruh ľudí, zmenil mindset a sám si povedal, že keď si tie veci, čo robil, sú proste sračky, hej. Ale to som odbočil, pretože to, čo si ty povedal, úplne s tebou súhlasím, to som nečakal, že takto spojí, pretože ja som to mal reálne takisto ako ty. Že ja som mal proste obdobie, kedy som
Bol som na strednej, bol som malý, proste chudý, ríšavý, pehatý. Si predstav, že dostaneš proste všetky downgrady, čo môžeš dostať, aby si vyzeral úplne proste, že najhoršie. A s týmto som sa proste narodil a tak to potom aj dostalo, vieš. Proste dostal som, reálne poradím aj vám potom, keď je niekto pehatý, opaloval si cesítko, grahamový rožok a takéto veci. Proste fakt, že petardy, vieš. ty to zasmeješ, vieš. Ale toto som mal. A chcel som sa zmeniť, ale namiesto, aby som sa zmenil, som zo seba robil šaša, aby som sa zapáčil jedno s druhým. A tam som mal kamarátov, ale falošných kamarátov. A zase som robil len to, aby som zapáčil ostatným. Ale keď bol ten zlom, že všetci začali chodiť piť, začali proste robiť tieto sračky, ja nie, že som to odmietol, ale som to nechcel proste. Nejako vnútorne som cítil, že to nechcem. A trošku som mal trošku inak nastavenú tú hlavu. Hej, ale každý ho mal za dement, takže nikto nejako nevnímal. A presne som spravil to, čo ty. Ja som hral futbal a proste zaujímali ma bojové športy a si povedal, že kokos, idem skúsiť nejaký bojový šport, idem proste na tajský box. A takisto stretol som ako ty proste na tom workoute, tak na tajskom boxe ľudí, čo sú starší odo mňa. Ja vtedy, keď ja začal boxovať, to nebolo ako teraz, ešte nebol ani oktagon, vieš. Nebolo to ako teraz, že každý boxuje, každý je pomalý frajer a najväčší zabíjak. Nikto neboxoval. Ja som prišiel, mal som 9 rokov, bol som úplne decko, prišiel som medzi nich a keď som videl tých chlapov, tí kokos, ako sa prezentujú, ako vyzerajú, tá aura, aká ide z nich, tak som si že kokos, toto chcem byť, takýto chcem byť, nechcem byť proste ako moji rovesníci. Úplne, keď som prišiel za mojim rovesníkom, čo som z neho cítil, nebolo absolútne to, čo som cítil z tých ľudí tam. A vtedy proste prišiel ten zlom, že tiež som ich mal ako keby za svoj vzor. Začal som trénovať, makal som na sebe, fakt som robil všetko preto, aby som bol ako oni v podstate, hej, ale to moje prečo bolo to, že proste chcel som ukázať ostatným, že proste som frajer, vieš. To bolo ego, ale podľa mňa je toto fáza, ktorou si každý prejde v tomto období, keď sa nejako posunieš, ale reálne som tak na sebe začal makať, tak som sebe začal trénovať, hlavne to bol box a cvičenie a tam som nebral sebavedomie, trošku do svalov, lepšie som vyzeral a už to potom celé prišlo. Keď som sa vrátil do školy, úplne inak ma vnímali, zrazu sa mi začali pchať do ryti ľudia a vtedy mi to ego strašne akože aj vstúplo do hlavy a mal som také obdobie, keď mi trošku akože jebalo na hlavu, že proste som robil úplne veci len preto, aby som bol proste frajer, hej. Ale to bolo tým, že som nikdy taký nebol a šiel som z extrému do extrému a extrémne k tomu pomohli títo ľudia, hej. Ale úplne som skipol tú časť, keď všetci pili a chlastali a oni potom nechápali, že prečo som sa aj tak posunul a to bolo presne to preto, lebo keď oni reálne prokrastinovali, oni to povedia, že majú zážitky na celý život, tak ja som makal a potom nakoniec sa ukázalo v XY situáciách, že ja som bol ďalej ako oni. Hej. Presne to, u mňa to tiež nikdy nebolo mojou súčasťou, tento typ zábavy. Proste nikdy som v tom nevidel význam. Bol som na diskotéke, ale spočítam to na jednej ruke, koľkokrát som tam bol a nikdy som sa tam necítil dobre. Nikdy som sa tam dobre nezabavil. Vždy som cítil, že to nie je pre mňa. Proste príde mi to ako červy na tej diskotéke. Ja to volám, že zombíci. Mačkajú sa tam na sebe. To nie je môj typ zábavy. Nemá to pre mňa žiadny benefit. Áno, niekto povie, že má zážitky. Pre mňa je zážitok to, že neustále na sebe pracujem a som lepší, vidím tie výsledky, vidím, ako sa mení moje telo, vidím, ako sa mení moja myseľ. Následne na súťažiach spoznám nových ľudí. Toto sú pre mňa zážitky. Áno, a to je aj proste to, čo ti do budúcna viacej dá. A je to tak, ako si vravel. Teraz za mnou chodia ľudia, čo sú zaseknutí, čo nešli naprieč svojmu nejakému snu alebo cieľu a hovoria, že ty ešte cvičíš, mohol by si mi poradiť toto, chcem schudnúť, ako nabrať, pýtajú si rady. Ja im rád pomôžem, ale proste... Jasné, ty im rád pomôžeš, lebo akože myslíš teraz takých ľudí, ktorých si poznal že predtým, že proste, že proste oni vedia, že ty sa zmenil a oni v kvázi sa nezmenili. Vidia, že sa toho držím, vidia, že to prináša svoje ovocie a potom prídu a ich to zaujíma. Áno, reálne, ale... Ich zaujíma tá energia, ich zaujíma, že ty kokos, on už tak dlho cvičí, on už má toľko úspešných klientov a vidia na tom niečo a chcú možno troška následne, vďaka tejto motivácii alebo inšpirácii, urobiť tú zmenu, čo je výborné. Čo je super, lebo reálne z chalana, ktorý nikoho neinšpiroval, sa stal chalan, čo všetkých teraz inšpiruje. Ja som to bol úplne takisto. A to je presne podľa mňa rozdiel v tom, že určite si v tom instantný požitok a dlhodobý požitok. Hej, keď proste hľadáš instantný požitok, že chceš hneď
byť uspokojený, ideš von, ideš sa najebať, užiješ si večer, druhý deň ti je zle, čo robíš, keď ti je zle, vyhoníš si doma, aby si mal zase instantný požitok. A to všetko sú veci, čo si šťastný hneď. Ale sú veci potom, na ktoré máš dlhodobo a je to dlhodobý požitok. Ako to, že ty si proste trénoval, makal, vybudoval si telo, posunul si sa ďalej a robil sa z dlhodobého hľadiska, čo ti dá do života oveľa viacej ako to, že chvíľko si niečo užiješ. A presne tí ľudia vyhľadávali ten instantný požitok, nechápali to tak, ako to chápeš ty. A teraz zrazu, keď ja neviem koľko rokov si proste zistili, že OK, že on sa posúval a že teraz kde je on a kde som ja, prečo to tak asi je. A zrazu už chodia za tebou a chcú od teba radu. A hlavne tá cesta je cieľ. Vždy ma bavil ten proces. Že darí sa, nedarí sa, musím sa adaptovať v tom tréningu, musím niečo zmeniť, zase sa posuniem, potom možno zasa chvíľku stagnujem, toto ma baví najviac. Že nejde to stále hore, mňa práve že bavia aj tie pády. Nejaké vyhrané súťaže, áno, bol to môj cieľ, ale bol to iba taký medzistupeň na mojej ceste. Že áno, poteší ma to, ale nikdy to akože nebolo primárny cieľ, vždy bola tá cesta, ten cieľ, že neustále ísť proste smerom nahor. Ty si reálne tak, že ty si fakt užívaš proste reálne celú tú cestu aj s tými pádmi a úplne. Aj prehratá súťaž, napríklad keď som skončil 4., to má niekoľkonásobne väčší nával emócií, než vyhraná súťaž. Fú, no áno, keď vyhráš, máš dobrý pocit, ale tá prehra, to je extrémny nástrel. To chceš ísť cvičiť v tom momente a vtedy po prehrách alebo po nejakých ťažších možno životných situáciách, vtedy som mal vždy najväčší progres, lebo som vedel prekonvertovať, premeniť túto zlú energiu vo svoj prospech. Tak. Vždy som vedel využiť všetky okolité negatívne veci v to, aby som sa ja sám posunul ďalej. Áno. A veľa ľudí sa nechá ovplyvniť negatívnymi vecmi a spadne práve že nadol. Ale to je, myslím si, presne to, že ľudia nevedia kontrolovať svoje myslenie, svoje emócie a... Ale prečo to nevedia, vieš? Nevedia to preto, lebo taká je doba a oni namiesto toho, lebo aj ty, OK, teba bavila tá cesta, ale s kým si bol na tej ceste? Sám si bol na tej ceste. A súčasťou tej cesty, tých pádov aj všetkého toho je to, že pracuješ sám na sebe. 90% času som bol sám. Áno, a to teba posúva, presne, ale to teba posúva ako človeka, trošku chápeš seba, svoje myšlienky, si vedomý seba a tí ľudia proste veľakrát a nedokážu byť sami. Vieš, oni sú sami a volajú poď ty von a to je presne to, že sa nevedia zastaviť, nevedia chvíľku byť sami so sebou a potom, keď sa stane nejaká myšlienka negatívna, príde alebo niečo zle sa stane, nevedia sa k tomu postaviť ako tí, že okay, spracujem to, uvedomím si, čo to je, príjmem tú bolesť, ja to volám bolesť, hej, a využijem to ako svoje palivo na to posunúť dopredu. Niekto sa v tom začne ubíjať, alebo ešte viacej pôjde vyhľadávať ten instantný požitok, že ešte viac sa upíja, začne drogy brať a úplne chujoviny začne robiť a začne byť agresívny, len preto, že jeho niečo vnútorne žere. Ale to ťa nikdy nikam neposunie, ty len ako keby, preto sa idem zapiť smutok. No ideš na deň a potom druhý deň zase píči. Frajer si, keď sa vieš tomu postaviť čelom, zobrať si z toho silu a posunúť to ďalej. Že, a ja takisto, keď je niečo zlé, OK, spracujem si tú myšlienku, čo je zlé, reálne pomenujem tú emóciu a využijem to ako moju proste silu, ktorá ma posunie ďalej. A to je proste nastavenie, podľa mňa to je nastavenie, ktoré majú šampióni a potom neexistuje, že prehráš. Existuje potom buď len to, že vyhráš, alebo si to niečo zobereš. Áno. Ale na to neprídeš podľa mňa sám, keď nebudeš pracovať sám na sebe. A sám na sebe budeš pracovať, keď presne sa necháš zhltnúť touto dobou, informáciami, ľuďmi a všetkým týmto, čo ti magorí tú hlavu, vieš? Áno, OK, prišla zlá situácia, zastavím sa, vyhodnotím si, čo sa stalo a následne urobím kroky, aby som sa z toho dostal. Áno, veľa ľudí je v dnešnej dobe emocionálne nestabilných, nevedia sa kontrolovať, či to sú muži, či to sú ženy a nevedia žiť sami so sebou. A presne človek, keď nevie žiť sám so sebou, potom nikdy nebude šťastný ani s niekým iným. Či to je partner, alebo je to skupina ľudí, proste vždy vnútorne to nebude kompatibilný s tým, čo sa deje okolo neho a vždy ho to vnútorne bude ubíjať. Potom vznikajú choroby, či fyzické, či psychické. Proste ako náhle nie si vžitý s tým, čo robíš a nie si šťastný, tak proste tie energie nezapadajú do seba a všetko potom to je ide to, čo zlým smerom. Áno, ja to vždycky vravím. Pokiaľ ty chceš niečo odovzdať druhým ľuďom alebo niečo učiť ostatných alebo s niekým proste celkovo byť, a tak
prvá vec, čo musíš spraviť je mať seba na prvom mieste a dať najprv seba dokopy. Keď ovládneš seba, svoje myšlienky, svoje emócie, potom môžeš pracovať s niečím iným a s niekým iným, pretože pokiaľ teba majú pod kontrolou, tak konáš na základe toho a tie myšlienky a tie reakcie máš proste vštiepené nejaké vzorce, na základe ktorých sa chováš. Čo ti dala táto doba. A presne to je ten problém, že veľa ľudí si to neuvedomuje a si myslí, že to, čo robia, je dobré, ale nie je to dobré, lebo reálne je to, čo majú štiepené a keby na sebe pracovali a uvedomili si tieto veci, tak vtedy sa môžu napríklad niečo naučiť druhého človeka, alebo tak, lebo čo ty chceš učiť druhého človeka, keď sám nevieš proste ovládnuť svoje myšlienky. Chápeš, ako to myslím? Jo. Hej? A ja som takisto mal tento problém. A koľko razy potom aj tí ľudia, napríklad, stane sa človek, keď sa prebudí, čo sa snažím reálne spraviť aj ja, že čo najviac ľudí prebudiť, preto je proste aj Human Weapon, preto robíme to podcasty, lebo my sa nebojíme o tomto rozprávať kvôli tomu, že nie, že by sme teraz chceli hejtovať každého, aký je zlý a že to, čo robí, je zlé. Pokiaľ si ty myslíš, že je to v poriadku, tak to vypni a nepozeraj to, je to úplne jedno. Ale ten, kto cíti vnútorne, že nie si úplne stotožený a chce sa zmeniť, tak preto je to. A väčšinou človek, keď na toto príde a začne si uvedomovať samého seba, pracovať na sebe, tak sa stane reálne taká vec, že aké by mu všetko presne dávať zmysel. Neviem, či sa ti to niekedy stalo, že všetky tie úplne pochopíš, že všetko to, ako si reagoval na situácie, čo sa ti páčilo, ako sa správal, akú masku si na seba reálne zobral, ti už proste presne dávať zmysel, lebo zistíš, že to všetko bolo iba, čo si seba zobral na základe tejto doby. Čo ti proste štiepila doba, ľudia, s ktorými sa bavíš, situácie, ktoré si zažil a proste všetko to bol buď tvoj obranný mechanizmus na tie situácie, buď tvoja maska, tvoje ego, vďaka ktorému si mal ľudí okolo seba, ale všetko to bolo proste falošné. Veľa ľudí chce zapadnúť a pretvarujú sa a hrajú sa na niečo, čo nie sú. Či to je v reálnom živote, alebo je to na sociálnych sieťach. Sú ľudia, ktorí proste idú s trendami len preto, lebo buď im to prinesie proste buď peniaze, alebo zarobia na niekom, hej, podporujú určité skupiny len preto, aby z toho mali benefit, ale nikdy nerobia to preto, že to proste vnútorne chcú. Áno, že to vnútorne chcú, robia to iba preto, lebo teraz to funguje a presne s tým ja nejako nesúhlasím. Vždy radšej budem robiť veci tak, ako ich cítim ja, aby to bolo naozaj v súlade s tým, v čo ja verím, áno, ako som nastavený a nie len preto, že teraz, keď skočím, neviem, nahý do popelnice alebo niečo a prinesie mi to proste videnia, alebo teraz budem robiť ale to už si zmagorený úplne podľa mňa. A viem, že mi to prinesie čísla, nebudem to proste robiť, lebo nestojí mi to za to, mám nejakú česť v sebe. A prečo si myslíš, že to vieš, mňa by fakt zaujímalo, či ten človek si uvedomuje, že robím totálnu hlúposť, ale robím to kvôli peniazom, kvôli tomu, alebo reálne už si tak zmagorený. Ľudia sú zapredaní. Že si tak zmagorený, že je ti to úplne normálne. Že ona je skočí nahý do popelnice. Sú zmagorení, dajú sa kúpiť. Yes, to je pravda. Tak kúpiť, áno. Veľa ľudí proste vidie, namiesto očí potom majú iba tí doláre, vieš, a potom to takto aj dopadá. Vieš, a veľa ľudí, áno, sú zmagorení kvôli tomu, hej, ale vieš, kde je podľa teba, prečo sú zmagorení? Kde je ten taký koreň toho problému, že podľa sú zmagorení preto, jasné, ich ego a toto, oni chcú peniaze, chcú byť úspešní, chcú, aby ich proste ľudia im písali, mali veľa followerov a jedno s druhým, ale naplní ťa to skutočne proste toto reálne, že proste dosiahneš to, čo chceš. Akože niekto ti poznám ľudí, čo mi povedia, áno, mám čo chcem, proste mi to úplne jedno, vieš. Za mňa je to proste hlúposť, lebo tí ľudia nepočúvajú to, čo vnútorne naozaj cítia, vieš. A že ani len títo ľudia, čo sú zmagorení, celkovo proste veľa ľudí sa bude zmagoriť, alebo sa úplne odbočia z tej svojej cesty, ktorú majú a potom sa stratia, hľadajú sa a je to kvôli tomu, že nepočúvajú sami seba, ten svoj vnútorný pocit, čo každý máme a každý podľa mňa vnútorne vieme, čo máme robiť. To, čo si aj ty opísal, kvázi si vnútorne cítil, že chceš robiť. Ale nie každý má tú ambíciu. Áno, a nie každý to, že to ani necíti. Alebo vieš, že niekomu ja rozprávam o vnútornom pocite, rob to, čo cítiš, oni ani to necítia. To je v poriadku. Hej, ale že sú ľudia, ktorí proste majú v sebe ten oheň, presne to sú ľudia, ktorí majú na to, aby niečo dosiahli a potom sú ľudia, ktorí ten oheň nemajú. Mali by na to potenciál, ale keďže nemajú v sebe ten vlastný zápal, tak ten potenciál ani nikdy neobjavia. Áno, ale vieš, kde je podľa teba ten koreň tohto problému celkovo, lebo ja som tiež ten oheň nemal, zase pozor, ja som sa nenarodil, že som toto úplne chcel, mal som vízie, mal som všetko proste, ja som ten oheň nemal v sebe taký, ja reálne možno
rok dozadu som prebudil v sebe ten plný potenciál, ešte plný možno ani nie, lebo to prebudzáš non-stop, ale proste som pochopil, že kto som a kým chcem byť a ten oheň som v sebe našiel, akože na takúto maximálnu úroveň. A už to bolo aj predtým, ale ja som sa nenarodil, že ten oheň som v sebe mal, vieš, že prečo tí ľudia, lebo áno, niektorí taký odjak živa, niekto nie, ale prečo tí ľudia niektorí reálne sa nedokážu prebudiť. Lebo nie je to podľa mňa tak, že to sebe nemá, skončilo to. Ty to vieš sebe prebudiť, ale to je to, čo sa pýtal, že na ten koreň problému, že prečo tí ľudia to sebe nevedia prebudiť a prečo sú kvázi zaspatí stále. Tak pozrieme sa, čo je okolo nás. Čo nám podsúvajú, aké informácie, či na sociálnych sieťach, alebo v správach. Všetko je mierené na to, aby ľudia ako keby zostali zaseknutí v tom priemere a neposunuli sa ďalej. Školský systém je nastavený preto, aby ľudia chodili do práce pravidelne, proste boli z nich obyčajní robotníci. Proste Matrix. Matrix. Ďalšia vec je voda, vzduch, jedlo, všetko v podstate je každé 10 ročie horšie a horšie. Keď sa pozrieme niekoľko rokov dozadu, boli čisté potraviny, boli proste plnohodnotné potraviny, ovocie bolo sladšie než teraz, keď si spomeniem na svoje detstvo. A to všetko je... Toto je veľmi dobrý point. Akože toto je normálne, že toto všetko, čo sa teraz vravela tak, akože sa to vnímal aj chápal, ale toto je veľmi dobrý point proste, že... Ale vieš, prečo tak je proste, lebo aj najväčší proste lekárstvo, hej, to je to, čo si všetko povedal, to sú všetko tieto informácie, čo nás chcú zmagoriť, hej. A preto za mňa je najlepšie mať ten kritický pohľad na každú vec. Nebyť egoista a nemyslieť si, že to, čo viem ja, je proste sveté najlepšie, ale zase to, čo robia oni, mne je sveté najlepšie, hej. A presne kvôli tomu sa táto doba aj magorí. A preto mať kritický pohľad na všetko, takisto aj na tie veci, čo ti prezentujú, koľkokrát aj lieky, že som chorý, čo spravím? Idem si dať liek. A čo spraví ten liek? Na chvíľku ti je lepší a potrebuješ ďalší a už si zmagorený. Treba vedieť filtrovať tie informácie, lebo informácií je nespočet veľa v dnešnej dobe. A naozaj treba brať informácie z plnohodnotného zdroja. Ale ako vieš, že ten zdroj je plnohodnotný? To je dôležité, musíš to proste mať nacítené. Ja to chápem. Bo ja napríklad, to mám nacítené. Ja proste pozriem si video, za 5 minút viem, či to chcem pozerať alebo nie. Hej? A to je presne to, že musíš si byť vedomý v tejto dobe. Mať ten kritický pohľad, vedieť, čo funguje a potom sa ti vedia ako pospájať už tie informácie, všetky, čo si videl, zažil, čo tebe fungovalo, čo tebe nefungovalo, čo si počul, že kto rozpráva sprosto a kto nie. Lebo reálne v tejto dobe sa roztrhlo vreco s odborníkmi na každú jednu vec. Či už to spiritualita, strava, cvičenie, úplne na všetko sú odborníci, pričom zabudajú všetci na tú základnú podstatu a všetci riešia proste len týchto gurúov, čo vyšli, vieš. To isté ako si povedal. Preto kedysi strava bola proste dobrá, aká bola, lebo sa jedlo mäso, čo fungovalo, jedli sa prirodzené potraviny, čiže sú spracované. Sír, slanina. Áno. A teraz sú spracované sračky, čo ti oblnú mozog, oblbnú ťa totálne, chutí ti to, ale to telo to nevie ani spracovať, ani využiť, lebo my ako sme mali evolúciu, ty kokos, tak mi povedz, že keď boli vikingovia a chlapi, čo boli chlapi, tak čo žrali Twixky, alebo čo, vieš? Ryby. A tí ľudia na to nevedeli proste Twixka, takáto vec. Možno keby vtedy sa im dá Twixka, takisto ich to zmagorí, že aká je to dobrá vec, ale to je presne to. To je zasa to, že im sa vyvinuli je im to podsunuté, že toto je zdravé a teraz tento proteínový, to je jedno, nejaký produkt, jasné, ktorý má 30-40 ingrediencií, je teraz pre teba zdravý. Áno, lenže absolútne strebateľnosť takéhoto produktu je úplne mizivá, minimálna. Ty si myslíš, že keď ten produkt, čo má toľkoto ingrediencií, má napríklad 20 gramov bielkovín, že tvoje telo dokáže vstrebať 20 gramov bielkovín? V žiadnom prípade. Najlepšia vstrebateľnosť je u celistvých potravín, vajíčka, mäso, tvaroh, srvátka, veci, ktoré tu boli predtým, veci, ktoré majú najlepšie jednu zložku. Proste toto je základ ľudskej stravy a všetky tieto odpadky, čo propagujú, to je iba jed. Jed pre tvoju myseľ, jed pre tvoje telo. Áno, počas mám jedného kamaráta, čo mi povedal, že ako náhle to má... čo máš proste, kúpiš si keksík, máš tam napísané zloženie a toto. Že ako náhle to má zloženie, tak to nie. Vieš, vajcia má zloženie? Nie. Mäso má zloženie? Nie. Ale takéto veci. A to je to, čo tvoje telo je prirodzene využiť, vie to spracovať a na tom aj silnejš. Lebo ja tiež, keď som mal obdobie, napríklad som naberal a cvičil, žral som čo najviac bomby, pudingy, proteínové sračky
A teraz reálne, keď som si toto uvedomil, aj som očistil svoje telo, keď reálne aj pracuješ na sebe, očistíš svoje telo, ti už nechutia sladké veci. Proste cítiš to, čo zajed som dal do seba. A jem reálne menej, ale jem takéto jedlo a oveľa lepšie sa cítim, kvalitnejšie sa cítim a robím ešte väčší progres. Že toto zmagorenie na základe tohto jedla aj týchto vecí je úplne že extrémne, si myslím. Ja to isté. A čo chcem povedať je, že keď sa vrátim k tým vikingom a takto, je proste reálne vedecky dokázané, že tí ľudia mali niekoľkonásobne vyšší testosterón, ako je teraz, a že teraz sa ten testosterón znižuje a pomaly už budeme v takých sračkách podľa mňa, zoženštila doba totálne, reálne koľko báb je väčších chlapov ako tí chalani, čo sa hrajú najväčších mačov a v skutočnosti to je úplne zle. Prečo, vieš, zase proste sa vracame k tomu koreňu problému, že vtedy bola doba iná ako je teraz a to všetko je tak už proste vyvinuté, že ľudia sú proste, chlapi sú úplne ženy. Ľudské telo je motor, jedlo je palivo. Čo do seba dáš, podľa toho bude tvoje telo fungovať. To bolo v mojom prvom videu, to vybuchlo a je to skutočne tak. Ty, keď budeš do seba dávať odpad, budeš sa cítiť jak odpad. Budeš tankovať sračku, budeš sa cítiť ako sračka. Tak. Kvalita predovšetkým. Takto mám aj ja nastavené. Niekto je 5-6 jedál denne, ja jem napríklad 2-3 jedlá denne a cítim sa perfektne, dokážem naberať na 2-3 jedlách denne a nemusím jesť ani také kvantum, pretože dávam telu kvalitné zdroje. Za to, že ty napríklad teraz ješ 2 jedlá, nazvime to odpadkov, u ktorých je mizerná vstrebateľnosť, tak to je proste oveľa menší benefit to má pre teba, keď chceš naberať, než keď si dáš napríklad jedno jedlo z kvalitných zdrojov. Tie makroživiny, mikroživiny sú najdôležitejšie, čo ty v tom jedle by si mal hľadať. Áno, však reálne ja tiež som prešiel na to, že jem menej a jem kvalitne a proste nech mi teraz vysvetlia títo všetci odborníci, že keď som žral 6 jedál denne, jedol som bomby, tak mi bolo zle, mal som nafúknuté brucho, sračku som mal, ty kokos, vedel som cvičiť a neverím, že to nefunguje, nabereš silu, nabereš svaly, ale nie je to vyslovene to, z čoho je to telo nejaké šťastné, vieš? Lebo proste sú to veci, čo kokos si dáš, no zletie, nafúknutý si, proste to telo to dlho spracováva. A pričom teraz si dám 2 jedlá, 3 za deň, kvalitné, radšej väčšie porcie, držím aj ten fasting proste a úplne počúvam prirodzene svoje telo, že kedy som hladný, kedy nie som hladný. To isté aj pre tréningu, kedy vládzem, kedy nevládzem. Absolútne neriešim žiadne štúdie, žiadnych týchto gurov, čo ti rozprávajú nejaké sračky. Veď aj keď si pozrieš ty kokos dobu, tú zlatú dobu kulturistiky, všetci boli nabombení, veľkí. A prečo? Lebo nikoho nezaujímalo, že ako má cvičiť, ako má jesť. Proste počúval sa, išiel bombiť, ale to 100% a reálne to telo sa vyvinulo. Nemá proste XY cračiek, čo ti iba magorili hlavu, hej. Chalani žijú v poučkách, ale nenaučia sa naučiť, nenaučia sa počúvať vlastné telo. Ja som vždy cvičil intuitívne. Kedy som cítil, ako som cítil, nikdy som sa neriadil žiadnym plánom alebo nejakou štúdiou. Cítil som, že teraz v tomto sa chcem zlepšiť, na toto mám silu, idem to. A proste cvičil som to jedno. Išiel som 1,5 hodiny stojky v tréningu, desiatky sérií a proste išiel som progres bomby. A nikdy som sa neriadil, že mám ísť teraz 2 série za tréning na partiu. To je proste bullshit. Áno, ja som akože zase, aby nebolo úplne, že teraz sú proste plány, ktoré fungujú. Ja som mal aj plán na bench alebo na niečo, čo im pomôcť spraviť progres. Funguje to, keď je to systematické, je to dobré, hej, ale to je to, čo funguje, hej, a je to aj tak väčšinou základné veci, hej. A potom sú XY ďalších sračiek, čo ti aj nefungujú, vieš. A to sú proste dezinformácie, hej. Čiže vždy je dôležité si to skúsiť na sebe. Nemôžeš niekoho presviečať o niečom, čo ty na sebe napríklad nemáš vyskúšané, iba preto, že si to prečítal. To je za mňa úplný bullshit. Hej. Čiže ten najväčší koreň toho problému, čo sme sa teraz proste bavili, dezinformácie, okruh ľudí, reálne celkovo, ako je to doba nastavená, a všetky tieto veci okolo toho sú tie veci, kvôli čomu tí ľudia potom nevedia sa prebudiť ten oheň, ako sme sa bavili. Hej, nepočúvajú ten svoj vnútorný hlas, nerobia to, čo by reálne možno robiť mali alebo by robiť chceli. A toto všetko je podľa mňa taký ten balík tejto doby, že prečo je zoženštila zmagorená. Hej. Doplnil by si k tomuto ešte niečo? Reálne. Lebo ja tiež sa tým zamýšľam a hlavne toto dezinformácie, ten okruh ľudí a proste aj tá strava, aj ako je to celkovo nadstavené, že tí ľudia proste ani
ani v okolí málo kedy vidíš proste človeka, z ktorého žiari ten testosterón, že to cíti, že je proste chlap, že je to bomba a stačí ti iba pár vecí trošku spraviť a už zrazu si frajer. Pričom pre mňa títo ľudia, čo si myslíš, že sú frajeri, sú úplne priemerní ľudia, vieš, len trošku uvedomili, vieš. A tí ľudia potom nevedia sa prebudiť. Ja to tak nazvem, proste sa prebudiť, nevedia nájsť sebe ten oheň. Pričom my sme boli v tom istom. My sme ho našli vďaka tým ľuďom, ktorých sme videli, ktorí nás motivovali. OK, a keď ten človek týchto ľudí nenájde a proste je v tejto dobe, možno teraz pozerá a už by sa chcel že zmeniť, alebo to cíti, že OK, to čo vravia není hlúposť, reálne veľa vecí týchto ma zmagorilo, ale ja cítim, že mám naviac, že prečo sa nevie posunúť, prečo sa nevie prebudiť. Pre mňa osobne nikdy ako keby nebola najväčšia inšpirácia niekto iný. Vždy bola pre mňa najväčšia inšpirácia ten chalan v zrkadle. To je dobrý point. A následne moje budúce ja. Chalan za niekoľko rokov. Lebo vždy som ako keby vedel, že... Kým chceš byť. Áno, kým chcem byť. Vedel som už v 14 rokoch, že chcem byť úspešný. Že chcem niečo viac. A vždy bol pre mňa ten vnútorný oheň to, čo ma poháňalo ďalej. Mal som ľudí, ktorí ma inšpirovali, ale nikdy to nebol ako keby môj vzor. Vždy som si zo všetkého, od každého bral to, čo viem, že ma posunie a následne som to aplikoval do praxe, vyskúšal som, či to na mne funguje. Keď nie, pozmenil som to, doupravil som to podľa seba, vždy som pridal niečo svoje a následne takto som sa posúval. Spoznával som sám seba, neustále spoznávam, ešte stále. Podľa mňa to je neustály proces. Áno. Nikdy človek nebude dokonalý. Tak. Spoznávam samého seba, zistujem, čo mi funguje a následne to aplikujem a posúvam sa ďalej. To isté. Hej, ale to už si sa dostal na tú cestu. Hej, a veľa ľudí má problém sa tú cestu dostať. Alebo aj začnú, nevydržia, skončia. Hej. U teba bol vlastne teda ten zlomový bod, keď si videl tých ľudí, teda ten street workout, alebo čo bol reálne ten taký, že úplne zlomový bod, kedy si povedal, že nechcem povedať, že toto nie, proste, že si to zrazu, to podľa mňa to príde tak, že začneš cítiť, že chceš robiť to, čo máš. Street workout ma okúzlil ako šport, vedel som, že nikdy nechcem byť len nejaký proste veľký kulturista. Vždy som chcel byť atletický typ. Ako som vravel, Bruce Lee, to bola moja motivácia. Vždy som chcel byť atletický, pohyblivý, silný. Nikdy som nechcel byť len proste veľká hora svalov. Takže street workout ma ako šport okúzlil v tom pohybe, v tej kráse toho pohybu. A následne potom postupne rokmi už som začal cvičiť viacej komplexne, začal pridávať rôzne veci z rôznych športov, či z atletiky, alebo z funkčného tréningu. Ale taký ten zlom, ten najväčší, že chcem tú zmenu, bolo to určite nejaká tá zlosť vo mne, že som slabší ako ostatní. Že naozaj, že si ľudia dovolili mi napríklad brať veci na základnej škole a... Tak teraz ďakujeme tým, čo brali Kubovi veci na základnej škole. Takže jeden z najlepších atletov na Slovensku. Tá slabosť, ten pocit slabosti vo mne vyvolal to, že proste chcem viac, chcem byť úspešný. Okay, ale uvedomuješ si, že... Vo mne to aj zostalo, že ja doteraz nedokážem prijať slabosť. Ale si to už vedomý. Áno. Je to iné, keď s tým vieš pracovať. Ale podľa mňa vtedy sa to tak nejako vo mne zafixovalo. Možno som to aj mal, ale myslím si, že sa to aj zafixovalo vtedy. Teraz, keď vidím, že mám v niečom proste nedostatky, slabosti v určitom cviku napríklad, alebo teraz niekto dokáže dať lepšie kliky v stojke než ja. Ťa to motivuje. Áno, nedokážem to proste prijať, že som slabý a proste ale akože, hej, ale to je taká tá zdravá motivácia, vieš. Preto aj my dvaja spolu cvičíme, lebo proste nepoznám nikoho, kto dokáže držať so mnou tempo okrem teba, takže... To ja to isté. To nikdy nikto asi nedokázal držať to tempo. No. Ja som nikdy nikoho nepoznal. Tréningu skončili. Nikto proste nedokázal držať tempo. A presne preto som rád, že to je aj tá krása tých sociálnych sietí, zviditeľníš sa a možno nájdeš človeka podobne o sebe, s ktorým viete dať ten brutálny tréning, čo mi proste kurva chýbalo a znova to vo mne napálilo ten oheň, lebo v niektorých veciach si proste lepší, v niektorých som lepší ja a úplne sa motivujeme a je to super, vieš, ale už to není tak, lebo to som chcel povedať, že možno reálne tá motivácia prvotná bolo trošku to ego, hej, u teba. Neviem, či si to uvedomuješ, lebo vlastne bolo to, chcel si byť, vadilo ti to, hej.
a niečo ti proste ťa to zranilo, ale však ono to nie je zlé, proste nájsť ten tú motiváciu, ale ty si na sebe pracoval a teraz sa to nebojíš povedať, čo to bolo, pracuješ s tým a už to není podľa mňa, že je to taká zdravá motivácia. Čiže áno, čiže OK, chápem, to ma zaujímalo, že čo bola vlastne ten zlomový bod, lebo chcem sa tým dostať aj k tomu, že čo by mohol byť zlomový bod pre tých chalanov, ktorí sa chcú zmeniť, alebo chcú na sebe pracovať. Je jedno, či si mladší, starší, proste, ktorí sú v tom bode, hej, že ty si mal teda nejakú motiváciu, našiel si nejaké svoje prečo, mal si nejaký okruh ľudí, vďaka ktorý ťa posúval, hej, niektorý ťa ťahal dole a toto všetko proste si robil a zároveň si pracoval sám na sebe. A to ti podľa mňa, teda opravom, ak sa milím, podľa mňa toto bolo to, čo ťa začalo proste posúvať a meniť, hej. A že toto je to, čo potrebujú aj chalani v tejto dobe podľa mňa, lebo nemajú nikoho takého, a keď aj niekoho majú, tak oni už tak nastavení, že pozri sa, aký je frajer, pozri sa. Ja keď vidím niekoho úspešného, že je frajer, jediné čo je, že chcem byť ako on. Ja chcem byť ten, kto porazím, ja chcem byť taký dobrý ako on. A nie, že budem ukázať, pozri, aký je pán, nie, že to ma motivuje. Čiže nájsť si proste nejaký ten vzor, nejakú tú motiváciu, nájsť si ten správny okruh ľudí, dištancovať sa od toho proste, čo ti vraví spoločnosť, ľudia, má to kritické myslenie na každú proste jednu vec, analyzovať tie situácie, počúvať samého seba, týmto všetkým sa obklopiť a to začneš cítiť, že si na správnej ceste. Naviažem na to, čo si vravel, že je okolo nás extrémne kvantum informácií. Ako to filtrovať? Jednoducho. Vždy si ber rady iba od ľudí, čo sú lepší ako ty v danej oblasti, áno, tak je to. Alebo majú v tej oblasti výsledky, ktoré ich zastupujú. Darmo ti bude radiť nejaký 50-kilový chalan, ako máš nabrať svaly, keď tá dôveryhodnosť u ňoho je proste nulová. Yes, a toto je úplne super akože point, lebo toto ja vždy rozprávam. Keď pôjdeš za Ronaldom a povieš mu, že chcem byť najlepší vo futbale, si myslíš, že sa ťa vysmeje a nepovie ti, že nemá šancu. Veď práve, že on ťa podporí, lebo ťa chápe, bol na tvojom mieste a je to úspešný človek, čo ti chce takisto pomôcť a je to človek, ktorého si môžeš zobrať tú informáciu a ja aj keď proste akože som veľmi taký, že málo kto mi môže niečo proste hovoriť, hej, proste nehám si. Ale zase nie som dement, keď ten chalan je úspešnejší v tom, čo chcem, ja proste skloním hlavu, skloním ego a počúvam ho, učím sa, lebo je lepší dosiaľ to, čo chcem. Ale keď dnes začne rozprávať nejaký ťuďko, čo proste vidím, na ňom sa pozriem na jeho výsledky, to je práve čo spravím, tak na základe toho si poviem, že či niečo z toho, čo mi povie, si zoberiem k srdcu, alebo nie. Hej, čiže takto filtrovať tie informácie je to úplne pravda. A reálne presne kvôli tomu to som spravil Human Weapon. Aby proste tí ľudia neboli dezinformovaní, pozreli si mňa, pozreli si teba, aby sme tam boli ľudia, ktorí toto chápu, môžu si zase niečo zobrať. Ja si myslím, že naše výsledky nás prezentujú reálne, že a sme aj živým príkladom toho, že sa dá zmeniť, lebo ani jeden sme sa nenarodili, že proste sme boli frajer. A presne preto o tom rozprávame. A tí ľudia, ja budem len rád, keď si nájdú ako motiváciu napríklad nás, alebo aj keď nás nebudú ako motiváciu, možno inšpiráciu, ten prvotný krok, začnú sa pracovať, nájdú tú komunitu ľudí, ktorú sa snažím vybudovať, kde budú všetci takíto, ako sme my dvaja, budú na sebe pracovať a jeden druhému si navzájom budeme pomáhať, zmení sa nám ten mindset, zmení sa nám to nastavenie tej hlavy, ten cvičí tak, ten robí to, ten motivuje teba tak, hej. A potom, ale základ samozrejme, ty pracuješ sa na sebe, ale máš to správne obklopenie, máš možno tú motiváciu, nemusíš mať ten vzor vyslovene, možno nie vzor, ale ty si tiež povedal, že si nemal vzor, ale mal si ľudí, ktorí ťa inšpirovali. A preto som to aj spravil, aby som tých ľudí reálne inšpiroval a viem, že veľa ľuďom to už aj pomohlo a chcem, aby to bolo fakt, že čo najväčšie a čo najviac ľuďom to reálne pomohlo a zmenilo im to život a preto som rád, že som sa spojil s tebou a že to tak aj bude fungovať. Takisto som veľmi rád, že môžem pomôcť celkovo ľuďom k ich lepšej verzii, či v Human Weapon, alebo na osobných tréningoch. Toto má zmysel pre mňa, pomôcť tým ľuďom, vidieť, že teraz vďaka mne niekto schudol 20 kg, cíti sa lepšie, má lepšie výsledky krvi, áno. Takže... A úplne, že to teší, však sa pozeráme a smejeme sa na seba, vieš, ale to úplne chápem, lebo ja aspoň poviem ti, že môj názor na to a kľudne ma opravil povedz potom svoj, lebo ja tiež prešiel si tou cestou, posunul som sa, bol som niekým, zmenil som sa reálne a chápem, že všetko, čo sa mne stalo, proste aj to, ako som vyzeral, aj ako vyzerám, ako som sa narodil, aj celá moja cesta reálne, čo som mal zle, čo som mal dobre, úplne všetko, čo sa mi stalo, tak vždycky som následoval ten môj vnútorný pocit a to, čo chcem robiť. To je to, že som nerobil to, čo ostatní, robil som to, čo chcem ja. A až teraz, keď, ako som spomínal, že som si uvedomil až nedávno, rok dozadu možno, že kým naozaj som, znamenalo to, že ja som si uvedomil, že všetko, čo sa mi stalo,
sa mi malo stať kvôli tomu, aby som vedel sa teraz žiť do tých chalanov, čo sú na podobnej ceste ako ja. Vedel som ich pochopiť a tým posúval seba ďalej a reálne chápem, že celý môj život smeroval k tomu, aby som robil to, čo robím. Úplne som pochopil, že každá jedna situácia sa mi stala preto, aby som zareagoval správne a posunul sa tým správnym smerom, čo verím, že som vo väčšine prípadov spravil, keďže som tu. A teraz dokážem tým chalanom pomôcť, dokážem sa do neho vžiť, dokážem ho pochopiť, lebo som bol na tom istom mieste a extrémne ma teší, keď tí ľudia sa posúvajú, lebo ja viem, ako to zmenilo extrémne život mne, ako to posunulo mňa a ja neviem, čo by som robil bez toho, ani na to nerozmýšľal, lebo toto som robiť mal a úplne ja mám za tým ten vyšší zámer tomu človeku fakt pomôcť. Že fakt chcem, aby sa zmenil a mňa to extrémne teší. Keď mám klienta a poviem mi, chcem ísť na súťaž, ty kokos, mňa to tak teší, spravím všetko preto, aby si ju vyhral. Hej? Čiže takto som to videl, ja to vnímam ja, preto mňa tak extrémne teší, keď tomu človeku viem pomôcť a keď mi dá recenziu na to, že pomohol som mu ja, pomohol mu mindset modul, motivoval som ho ja, motivuje ho Human Weapon, tak to ma extrémne reálne teší a ako keby to ma naplňa, vieš, že veľa ľudí umre, alebo povedia mi, čo sa tu mudruješ na internete, že budeš spokojný, keď umreš, a je, že no jasne, že budem spokojný, lebo ja som vnútorne naplnený. Ty si vnútorne naplnený, možno máš peniaze, máš všetko, ale máš to, čo reálne si vnútorne chcel. Vieš, a ja viem, že som to vnútorne chcel, robím to a som najšťastnejší človek na svete. A život ti vtedy začne dávať. Neviem, aký máš na to pohľad ty. Pretože som úplne videl a že takisto si bol úplne rád, keď tým ľuďom môžeš pomôcť. Určite. Som rád za každú situáciu, skúsenosť, ktorá sa mi v živote stala, lebo vďaka nej ma to vystrúhalo na takého človeka, aký som teraz a môžem tým ľuďom pomáhať. Dať im tie moje vedomosti a naozaj to má zmysel. Keď ja som urobil nejaké chyby, niečo mi fungovalo, niečo mi nefungovalo a teraz môžem tým ľuďom to posunúť a posunúť ich na ich ceste. Áno, a reálne ty si, toto je jedna vec, ale ty si vytvoril aj dosť taký svoj špecifický tréning, vieš, úplne, že niečo iné, čo proste nikto ani nerobí, vieš, a funguje to. A na základe toho, ja si proste verím v to, že keď je niekto úspešný, alebo musíš sa proste narodiť do toho života s tým, že máš byť úspešný a musíš to následovať, hej. Lebo proste ja viem, že celkovo môj výzor, moja prezentácia, všetko je preto, aby som dokázal inšpirovať ľudí a proste ma dokázali sledovať, hej, že máš to v sebe. A aj ty to máš podľa sebe, lebo si dosť špecifický v veľa veciach, čo robíš, ako trénuješ, aký máš názor na veci, ako vyzeráš. Tak ono to povedal aj Bruce Lee. Zober to, čo funguje a pridaj k tomu niečo svoje. Vtedy to bude jedinečné. Takže trénujem to, čo ma baví. Častokrát si vymýšľam svoje cviky, ale proste trénujem a pridávam tam to svoje a to je na tomto krásne. Áno. A reálne následuješ to, čo cítiš proste. To, čo cítiš a to, čo chceš robiť reálne. A to odozdáš aj tým ľuďom a zároveň aj to, akú energiu ty do toho dáš, kvázi akú frekvenciu máš ty a akú frekvenciu do toho ty dáš, akú vysielaš tých ľudí, takých ľudí si potom aj pritiahneš do života, hej. A si myslím, že keby to v sebe ten človek nemá, tak tí ľudia ho nesledujú, nemajú ho proste za človeka, od ktorého si chcú kúpiť plán a pomôcť mu. A toto nastavenie je za mňa tiež dôležité, nielen proste tieto materiálne veci a uvedomenie si toho, ako ťa jedno z druhým ovplyvňuje, ale pracovať na sebe, ako sme trošku načrtli znútra, z hĺbky, vnímať to svoje nastavenie, tú svoju frekvenciu, tú energiu, ktorú vysielaš, ktorú dávajú ostatní ľudia, pretože všetko okolo nás je frekvencia. A keď si to uvedomíš, že naučíš s tým pracovať, tak to ti extrémne dokáže zmeniť život vo všetkom, čo robíš. A teba dokážu vnímať ako úplne inú personu iného človeka. Energia, vibrácie, frekvencia. To niekto verí vo vesmír, niekto v Boha, niekto v túto energiu. Je dobré niečomu veriť? Každý nech si je svojou cestou, keď verí, nech si robí, čo si robí. Je dobré veriť, ako si povedal, ale takisto aj v tomto mať proste to kritické myslenie, ale ani počúvať samého seba a ty cítiš, čo máš veriť, čomu nemáš veriť, čo ti vysiela nejaké signály, čo ti nevysiela nejaké signály a byť na tom proste fakt správnom nastavení. A to si ty nedokážeš uvedomiť, pretože aj ten chlast, aj tie drogy, aj tí ľudia okolo teba majú nejakú frekvenciu a ty možno máš potenciál byť úplne ďalej, úplne silnejší človek, ktorý úplne vybruje normálne tou energiou, aký je silný, ako je aura z neho ide, ale potom prídu tí ľudia, ktorí ťa stiahnu dole. A všetká táto frekvencia, energia na teba vplýva a ťahá ťa dole. Hej? Ja som bol vždy naklonený skôr k tej vede. Energia, frekvencia, vibrácie. Okay. To sú to bude mať dva rozdielne pohľady. Veci, ktoré sú potvrdené, ale zároveň
neviem to vysvetliť, ale cítim, že je tu niečo viacej, ten vesmír, a naozaj sa to formuje takým spôsobom, na akú frekvenciu sa ty naladíš. Áno. Čo sa týka energie, veľa ľudí sa možno zasmialo, ale ľudia dokážu cítiť energie, Áno. ale majú ako keby tak otupené, nazvime to tretie oko, alebo zmysly, to cítenie z vody, zo stravy, zo vzduchu, ktoré sú im... Celkovo zo všetkého. Áno, to, že sme to teraz bavili, tak to všetko vplýva na teba presne tak. Ale to chcem povedať, že ľudia to dokážu cítiť, ale dokážu napríklad cítiť iba extrémy. Určite sa veľa z vás stalo, že bol nejaký človek negatívny, stále bol naladený na tú zlú frekvenciu, išla z neho zlá energia, rozprával iba o tom, ako veci nejdú, že o nemociach, áno, že je chorý, že hento zlé sa stalo, to zlé sa stalo a to vám berie energiu. Napríklad takúto extrémnu energiu, negatívnu, ľudia dokážu vycítiť, ale nakoľko majú ako keby otupené to vnímanie, tak nedokážu cítiť tie energie iné. Dokážu cítiť extrémy energií, ale nie sú ešte takí vedomí, aby cítili to všetko okolo nich, lebo všetko je energia. Áno, a to je to prebudenie a tá práca na sebe, že veľa z tých ľudí to kvôli tomuto presne nevníma, že chceli by, ale nie, že by chceli, oni to aj nechcú, vieš. Reálne, že veľa ľudí proste to aj nevníma, alebo sa na tom smejú, že sa rozpráva proste o hlúpostiach a áno, dokážu cítiť tento extrém. A presne, doba ťa zmagorí, veci ťa zmagoria a toto všetko reálne smeruje len k tomu, že potom tí ľudia nevnímajú tie veci tejto hĺbšej podstaty, pričom je to tam, je to medzi nami. Sám to cítiš, sám to vieš, keď sa vráti napríklad späť k tomu, keď som sa ťa pýtal, že prečo sa zmenil, kde bol ten zlom a ty si povedal, že si vedel, kým chceš byť. Vedel si, aký chceš byť chalán, vedel si, že chceš mať dobré auto, vedel si, ako chceš vyzerať. Keď teraz poviem, že teraz, keď sa pozrieš do zrkadla, tak sa sám sebe smeje, že mám také auto, vyzerám tak, ako som chcel, že reálne sa ti to stalo. Nemám pravdu? Častokrát sa ako keby pozriem dozadu na toho 14-15 ročného chalana, ktorý o tomto sníval, si to predstavoval, si to formoval. Áno. A naozaj je to tak, ako som si to predstavoval. Lebo som si to proste tak nastavil. Išiel som tým smerom. To je to tvorenie reality. Hej? To je to, že ty si určíš už, kým chceš byť. To nie je, že určím si. Ty už sa vnímaš ako ten človek, ktorý je úspešný, má drahé auto a už sa ako len prezentuješ a už si naladený na energii a na frekvencii toho človeka, ktorý je úspešný, ktorým chceš byť ty a už to vidíš v hlave, hej. To sú len teraz, táto doba tomu dala pomenovanie manifestácia, neviem aké veci, však je to pekné, aby tí ľudia to chápali, ale my sme to vždycky vedeli, že to medzi nami bolo, len potom bolo pár ľudí, ktorí to začali chápať, nazvali to manifestáciou a neviem čím všetkým, pričom to je úplne normálna vec, ako si dokážeš tvoriť realitu a priťahovať si veci do života, pretože to, ako frekvenciu energiu ty vysielaš, to si do života aj priťahuješ, také situácie sa stanú a potom samozrejme aj na tebe, aby si konal správne rozhodnutia v tých situáciách. A ty budeš konať správne rozhodnutia v tých situáciách, lebo budeš konať rozhodnutia ako ten človek, ktorým chceš byť. Je to a tak. Skôr či neskôr sa ním staneš. Ono, to ja netreba viacej vysvetľovať, pretože človek, ktorý vie, tak vie a veľa úspešných ľudí ti iba kývne hlavou na to, čo som teraz Presne povedal. To som išiel povedať, že aplikujú to úspešní ľudia, aplikujú to športovci. Funguje to, kto tomu neverí, úplne v pohode. Tí, čo tomu veria, tak majú svoj názor a tomu veria. Áno, je to ale vieš... A ty si už potom... Ja to úplne chápem, lebo ja takisto som neveril, alebo keby mi niekto takúto vec povedal, si hovorím, že čo proste... Alebo vie veľa ľudí, už väčšinou tí starší ľudia, podľa mňa, akože nič zlom, ale oni už sa ťažko proste prebudia, hej, lebo už sú proste naučení, že to, kým sú, to, ako reagujú na situácie, to, čo robia, to, kým proste sa stali, je na základe toho proste, ako sa vidno, ako to funguje. A keď niečo takéto povieš, tak si povieš, že to, o čom rozprávaš, hej. Pričom reálne ti dokážem proste z mojej skúsenosti, z tvojej skúsenosti, zo skúsenosti veľa úspešných ľudí povedať, že to je úplne vec, ktorá funguje a takisto to učí aj psychológia. Je to prepojené, je to podobné, nie vo všetkom. Carl Jung, hej, takisto proste učí toto, ako si dokážeš tvoriť realitu tým, že si určíš, kým chceš byť. Už konáš ako ten človek, robíš rozhodnutie ako ten človek. V každý jeden moment, keď máš pre nejaké rozhodnutie, sa spýta, že čo je v tento moment správne a čo by spravil ten človek, ktorým sa chcem stať. Hej? A tým pádom robíš správne rozhodnutia a už sa stávaš tým človekom, ktorým chceš byť. Už sa cítiš ako ten človek, ty už si ten človek. Áno. A je len otázka času, kedy aj budeš mať tie veci, čo ten človek má. Hej? A presne toto učí aj Carl Jung alebo veľa iných napríklad psychológov a ľudí, ktorí pracujú,
nekonkrétne do spiritualitu, ale so psychológiou, hej, lebo my sa trošku oblečili aj na spiritualitu, hej, lebo frekvencia, vibrácia, čo energia, áno, všetko sú to veci, ktoré fungujú a my ako ľudia ich v sebe máme a musíme sa, nie že musíme, je to na tebe, ale keď s ním vieš pracovať, vtedy keď náš ten svoj plný potenciál, vieš si tvoriť realitu, vieš si priťahovať veci do života, situácie do života, ľudia ťa inak vnímajú proste a všetky tie pocity, aj keď sa s niekým stretneš a sadnete si a nesadnete si, tak ono to proste má nejaký súvis a je len na tebe, aby si sa prebudil, nepočúval túto dobu, všetky to sračky, čo ti ľudia tlačia do hlavy, začal pracovať na sebe, našiel si ten cieľ, bol si vedomý samého seba, vytvoril si, kým chceš byť a reálne, podľa mňa aj ty mi dáš za pravdu, že keď sa v živote extrémne posunieš, tak sa ti toto keby samé otvorí to vnímanie na ostatných ľuďoch, že vidíš, ktorej fázi ako keby života je. Že teraz on je tu, teraz sa hrá sa na to a proste ako keby až taký rentgen sa ti odomkne, keďže si touto cestou prejdeš. Určite. Pár rokov dozadu som absolútne nebol v tomto nastavení, ako som teraz. Som teraz o niekoľko levelov vyššie, ale pár rokov naspäť, keby mi povieš o tejto téme, tak proste by som to nebral. Lebo nedozrel som do tej témy a naozaj tými skúsenosťami, tou aplikáciou v praxi, som postupne začal viac a viac chápať. A čím si... A momentálne som tu. Určite za pár rokov zase budem úplne niekde inde. Budem úplne inak chápať veci, to je jasné, ale momentálne som tu, tak vnímam veci tak, ako vnímam. A na čom si ale cítil, pred pár roky si to ešte nevnímal, potom si začal trošku vnímať tieto veci, na čom si reálne cítil, že najväčšiu tú zmenu proste, že kokos, niečo na tom bude. Čo bolo také, že si proste povedal, že že niečo na tom asi bude proste, že lebo teraz vedome vieš povedať, že to vnímaš lepšie a inak. V čom to vnímaš lepšie, na čom si to začal všímať? Ja to vždy prirovnávam k tej súťaži, že naozaj som cítil, že držím v ruke ten pohár, stal som na tom prvom mieste a potom postupne, ako sa mi to začalo formovať, všetko to, čo som si v hlave nastavil, že už som tam, sa to začalo formovať, tak vtedy som postupne, že že proste zapadá to do seba a vtedy som si povedal, že dobre, skúsim si teraz nastaviť v hlave toto a proste držím to v hlave, už to je realita, síce to ešte nebola realita, ale v mojej hlave už to bola realita. A postupne za pár týždňov, mesiacov sa to začalo formovať a naozaj sa to stalo realitou. Som si povedal, že že toto je sila. Je to tak? A naozaj vtedy sa mi rapídne akože otvorili oči vo vnímaní sveta ako takého. Lebo to nie sú veci, proste, čo sa... To musíš veriť, to je práve. Musíš fakt, že veriť, lebo keď to neveríš, vždy sa nájdeš spochybnenia. A keď to veríš, tak potom ti aj život ukáže, ty to pochopíš, veríš tomu a vtedy to začneš inak vnímať a už si na tom proste naladený, hej. A ja takisto rozprávam, lebo inak keby si sa spýtal v tom období, kedy som začal trénovať, začal som sa meniť, hej, keď sa vrátime naspäť k tomu, lebo toto už sú veci podľa mňa, čo môžeš, tak akože jasne, ľudia to ovládame, ale keď ten človek chce na sebe začať pracovať, chce sa posunúť v živote a chce keby sa trošku prebudiť z týchto sračiek, ktorých je zaciklený a nájsť tú svoju cestu, tak to keď mu povieš, tak je veľmi veľký extrém na neho ešte, hej. Ale že už keď začne, a ja som bol tiež na tej ceste, som začínal, tak ja som nevedomky si vytvoril tú realitu. Mňa keď sa niekto vtedy spýtal, ako chcem vyzerať, to keby sa spýtaš hoci koho reálne som vtedy poznal, alebo kľudne mojich rodičov, alebo brata, hoci koho som povedal, budem veľký, budem plešatý a budem potetovaný a budem proste cvičiť a jedno s druhým. A teraz som na sebe zrkadla a ja vyzerám presne tak, ako som to vtedy povedal. Ešte som to aj neveril, iba som si vravil, keď som kúkal tých ľudí, že akí sú proste frajeri, že chcel by som byť ako oni, tak ja som, to nebolo, že som si vedome to vytvoril, ja som to tak veľmi chcel, až sa to proste stalo realitou. A potom až časom, keď som si tú realitu vytvoril nevedomky, som pochopil, že koľko ako sa aj dokážem zmeniť. A potom som začal robiť Human Weapon a som si povedal, že teraz som takýto človek, ale takéto veci ma brzdia, viem, že dá sa na tom pracovať, viem, že dá sa zmeniť, tak som si povedal, a toto reálne odporúčam aj každému. Napíšeš si proste na papier, fakt, ale že seba kriticky som si spísal, aký som bol človek vtedy, ako som vnímal veci, ako som sa správal, ako som sa prezentoval, moje silné stránky, moje slabé stránky, čo ma brzdilo. Fakt, že trojstranový dokument som si spravil o tom, že kým som. A vedel som, že keď som si určil, kým chcem byť, tak som sa ním aj stal, tak som si povedal, napíšem si aj človekom, ktorým chcem byť. To som si dal 20-stranový dokument. Tam som si napísal úplne všetko dopodrobná proste, od prstov na nohe normálne až po vlasy, ktoré nemám, že ako chcem vyzerať, ako sa chcem prezentovať, ako chcem proste posunúť v živote a nazval som to proste líder Human Weapon, lebo som chcel vybudovať Human Weapon a vedel som, že ten človek, ktorým som teraz, ešte nie je na takej úrovni, že môže pomôcť tisíckam ľuďom proste zmeniť si život. Že ja sa najprv musím tým človekom stať, že som na tej ceste, ale musím robiť to, čo robí on. A spísal som si to
vizualizoval som si to a začal som konať ako ten človek, robiť veci ako ten človek, pracovať na sebe a spravil som si aj test, keď sa vrátim k psychológii, aby to nebolo len o tom, že rozprávam zase o veciach, ktoré nie sú nejako podložené nič. Proste Carl Jung, na internete máš test 16 personality, ktorý si vieš spraviť a tam ti presne vyjde, že aký typ osobnosti si, aká farba osobnosti si, proste ako ťa vnímajú ostatní a celkovo ti vyjde do hĺbky tvoj opis tvojej osobnosti proste dopodrobná. Aj na základe psychológie, na základe otázok, ktoré tam máš napísané. Vyšiel mi typ, hej, kto vie, ten vie, kto nevie, ten nevie, vyšiel mi typ architekt, hej, čo je červená farba, v kvázi si človek, ktorý tiež je cieľavedomý, ale je to človek, ktorý analyzuje, rozmýšľa, ale robí to všetko tak strategicky, ako keby z úzadia, hej. A to bol človek, ktorý, ako chceš byť líder, mať Human Weapon, točí podcasty, jeden s druhým, bol som viac introvertný typ, hej. Aj toto, niekto povie si introverci, nedá sa to zmeniť, dá sa to zmeniť, len je to o tom, ako si nastavíš realitu a kým chceš byť. Vtedy by som to v živote nedokázal a vyšlo mi presne toto, hej. Mňa to sralo, že to ja nechcem byť takýto, to 5-krát som si robil ten, že a ešte som naschvál zmenil nejakú odpoveď, vieš, že že musím byť niečo iné. Vždy som bol proste architekt, tak si rád, že OK, niečo o tom bude, neriešim. A fakt som úplne to zabudol a budoval som, robil som to, čo robím a je to úplne taká až nedávno sa to stalo, taká čerstvá informácia, napadlo ma, že spravím si ho teraz ten test. A už keď som vypísal tie otázky, rok potom, čo som sebe pracoval, tak už som si vral, čo ti jebe, že tu som dal úplne inú odpoveď, ale že diametrálne odlišne som odpovedal ako vtedy. A ja si vravím, že OK, prečo to teraz vyplňam takto? Že pre mňa je toto úplne teraz normálna vec, čo robím a predtým to bola pre mňa vec, čo by som nespravil. Že zmenil som na zvedať, čo mi vyjde. A vyšiel mi typ, že som proste, teraz mi vyšlo, že som komandér, že som proste líder, ktorý vedie ľudí, ktorý buduje impéria a dosahuje veľké veci. Ako Jeff Bezos a títo ľudia majú tento archetyp osobnosti. A tam je proste dôkaz na tom, že sa takto extra dokáže zmeniť a vytvoriť si realitu. A aj sa to stalo. Vybudoval sa Human Weapon, točíme tento podcast, spoznal som ľudí podobných mne, ako ty aj ostatní, čo mi prišlo do života a reálne som si tú realitu vytvoril. Ale bolo to tým, že už som proste vedel, ako som to spravil. Ten som spravil nevedomky, takže celá táto vec, o ktorej sa rozprávali, ozaj funguje, hej. A to som chcel povedať proste ostatným ľuďom, že to není iba na základe toho, že my sme niečo povedali, alebo tak. Proste ozaj to funguje, skúsi to a uvidíš sám. Takže tak. Však ty si to mal tiež podobne. Nie, počkaj, čo vravíš na to, čo som ti teraz povedal? Zaujímavý ma tvoj názor, lebo videl som, že si ma teraz akože začal počúvať. No však zaujalo ma to. Hej, no tak však povedz mi na to tvoj spätný taký názor, že som teraz povedal, hej, že som si trošku ego pochválil a takto. Ale nie, akože to bolo bez ega, to bolo normálne proste, čo sa stalo. Tak ja som si nerobil tento test, ale určite si ho spravím, lebo ma to zaujalo. Yes. Ale ja som nikdy nemal nejakú predstavu, že ako chcem vyzerať, ako si ty povedal. Pokerovaný, holohlavý. Hej, ja som to som ja nikdy nemal. Hej. Ja vždy som mal len zafixované, že proste chcem ísť za každých okolností smerom nahor. V každej sfére. Ale už si sa videl v tom akoby vrcholovom bode, že už som hore. Možno som nemal tak do detaily ako ja, že proste hej, ale mal si tam, už ten cieľ si mal stanovený. Ja som vedel, aj viem, že proste budem vždy lepší človek, lebo tak smerujem, takým štýlom. Neviem, ako budem vyzerať, neviem, čo všetko budem v tej chvíli robiť, ale proste viem, že neustále celý život idem nahor. Proste není iná možnosť. Ale aj si išiel, ale áno, to je tak. A to je presne, si super povedal aj vtedy, že dôležitá je cesta a nie cieľ. Že užívaš tú cestu, ale keď sa na to pozrieš, keď to trošku obrátiš, keď aj dôležité ten cieľ ale mať. Hej? Ty proste potrebuješ vedieť, kým chceš byť, lebo keď nevieš, tak ideš len s davom. Hej? A to je proste na hovno. Ideš s davom a zase sa vrátime k tomu všetkému. Ideš s davom a ideš proste do hovna, ako všetci ostatní. Hej? Isto si videl ten obrázok, ako sú dve cesty a všetci idú jedným smerom a ten jeden človek odbáča. To chceš byť ty a ty budeš ten, ktorý si to proste vytvorí a zmení si to, kým chce byť a začne to počúvať. Čiže si nastavíš nejaký ten cieľ. Nenieš proste s davom, vieš, kam chceš ísť. A užívaj si tú cestu, lebo ty si nevieš nikdy nastaviť, že ako sa tam dostaneš. Ty si môžeš zbohatne tým, že budem fitness tréner, vieš. Ale nemusí to byť tým. Proste môže to byť, že poznáš niekoho, kto predá auta, začneš predávať auta, zbohatneš ja viem, že sa budem mať dobre. Hej, ale vieš, že to viem. bude. Áno. To si tak seba povedal, že nemusím k tomu ani nič proste povedať, vieš. A presne tak. A veľa ľudí si ani toto nevie nastaviť. Ale možno to nastavia a nepracujú potom na tom. Vieš, buď zase nemajú to svoje prečo, alebo to tak necítia, alebo ich stiahnu ľudia. Proste
No, Veľa ľudí, keď sa dnes spýtaš, že aký máš nejaký sen. Sen? A začnú premýšľať a po 5 minútach z nich nevidie ani nič. áno, a keď si Lebo- bol dieťa, si tie sny, toto je, nechaj myšlienku, že keď si bol dieťa, si mal koľko snov, čo si rozprával a povedal, že budem kozmonaut, ja budem astronaut. A nikto ti to nebral a si sa tak cítil, bolo ti dobre. A teraz ako vyrastáš, doba ťa zmarí, ty chceš byť kozmonaut, čo ti jebe, pôjdeš do fabriky, budeš robiť v fabrike ako všetci, ako ostatní. A to ťa tak zmagorí, že ty si potom aj ten cieľ reálne nevieš dať. Lebo si myslíš, že to, čo je priemer, je proste dobre. Ale to sme trošku odbočili od toho, čo sme vraveli, že ten človek si to proste nevie ako keby ani určiť a to, že kým chce byť, prísť na ten jeho nejaký hlavný cieľ a posunúť sa ďalej, alebo ísť za ním a nasledovať to. Hej, ty už si vrátane povedal, že nevieš, že čo bude, teda, alebo že vieš, čo bude, nastaviť si cieľ a užíval si tú cestu a ideš za tým a veľa ľudí si to kvôli týmto veciam ani nedokáže nastaviť. A za mňa proste tá laťka je teraz nastavená aj tak nízko, že proste aj kvôli tomu tí ľudia sú tak zmagorení a nemajú tieto ciele, povedia, že a ja sa hľadám, vieš, že kokos, čo si robíš v živote, ja sa ešte hľadám a neviem, alebo že toto je príliš veľký cieľ, to nevieš dosiahnuť, to je presne to. Alebo že ja neviem, ja si chcem teraz užívať život. Hej, ale vieš, To a je typické. Áno, alebo že nemajú veľké ciele a to kvôli tomu, že tá laťka je za mňa nastavená tak strašne nízko, že to, čo proste napríklad pre mňa aj pre teba jednoznačne sú veci úplne dosiahnuteľné a úplne, že štandard, po ktorý ja neklesnem, tak pre nich sú to nemožné veci, že čo ty chceš dosiahnuť, o čom ty rozprávaš. No lebo ja proste nemám tú laťku nastavenú tak nízko ako ty, proste to, čo je pre teba strop, je pre mňa štandard. A každý jeden úspešný človek, ktorého poznám, to má takisto, vieš. A prečo je podľa teba celkovo táto laťka, že úplne až takto nízko nastavená, že tebe stačí pochopiť pár vecí, spraviť pár vecí a môže sa stať fakt, že najväčším proste frajerom. A preto som aj reálne celkovo aj spravil ten Human po nech tí ľudia to pochopia, zapracujú na sebe a už nech si idú svojim životom, ale chcem, aby proste sa zmenilo zmýšľanie tieto veci, lebo ho majú nastavené nízko, lebo tak nízko nastala táto doba. Lebo žijeme v dobe, kedy sú krátkodobé impulzy. To znamená, že ľudia aj videá, čo pozeráme, teda ja nepozerám, ale čo ľudia pozerajú na TikToku, 10-15 sekundové videá a hneď ďalšie. Potom ľudia nevedia byť konzistentní v jednej veci. Lebo neustále, ako keby ich mozog pýta ďalšie a nové impulzy. To znamená, že nevedia sa dlho sústrediť na jednu vec. Áno, však sú zmagorení, proste, presne aj, a to je aj tá vec, dopamín, hej, proste ono sa to nezdá, ale tebe to dá extrémnu dávku dopamínu a dopamín je proste zodpovedný za to, že si máš proste šťastie z veci, keď čo dosiahneš, šťastie, keď vyhráš proste, hej, alebo ti to ťahá k tomu spraviť niečo, za čo dostaneš proste to zadosťučinenie, hej, a že tí ľudia si možno si toto už aj uvedomia a nastavia, ale prečo spravia aj ráno stanú, TikTok zaskrolujú. Oni majú krátkodobú motiváciu, že teraz niečo chcem, lenže tá o 15-20 minút, alebo to jedno, za deň, za dva, za týždeň odíde. Áno, lebo je chyba, vieš čo? A zrazu Ja vždycky nič. rozprávam, že motivácia ťa dostane iba na štart a do cieľa ťa dostane disciplína, že budeš konzistentný v tom, čo robíš, ako to, že si uvedomíš, že proste tie TikToky, tieto veci ťa len ťahajú dole, že mi to nič nerobí. Proste robí ti to. Ja tiež proste sa mi stalo, však rozprávame sa na rovinu, že ráno som mal robotu, alebo neviem čo, stal som si kávička, TikToček 15 minút a už sa mi nechcelo tak pracovať, nemal som taký fokus na to, lebo to sa nezdá, aký extrémnu dávku dopamínu dostaneš, keď scrolluješ alebo pozrieš nejaké video, lebo to je, že efekt, ty kokos. A chceš to ďalšie, že čo mi to dá, čo mi dá ďalšie. A tá zvedavosť, ten moment a koľko razy je ten algoritmus nastavený tak, že ťa trafí, proste ten klinček po hlavičke, čo potrebuješ vidieť, že normálne to naplňa a máš takú veľkú dávku dopamínu, že keď teraz ideš spraviť nejakú robotu, čo vyžaduje proste nejaké úsilie, niečo do toho musíš dať a nemáš to instantne, sa to robí ani nechce. A celkovo som videl jeden podcast, že ono je to tak skvelo nastavené, že proste každého Instagram, každého profil je ako keby nejaká taká knižnica. Hej, že proste otvoríš si proste Instagram a máš nekonečné množstvo proste knižníc na rôznu tému, ktorá ťa zaujíma, vieš. Scrollujem si, tento ma zaujal, ty kokos, rozkliknem si ho, úplne témy, všetko, celé to popozerám a už ma to prestane baviť, tak väčšinou, že kašlem na to. A znova je to súčasť systému, áno.
že je to cieľe na toho človeka, aby tam bol čo najdlhšiu dobu a aby proste nebol produktívny v tom reálnom živote. Áno, len aby bol konzument. Áno, ja napríklad TikTok neskrolujem, ja tam iba postujem, ale áno, stalo sa mi to na Instagrame, niekedy sa zabudnem a idem si. No a naozaj je to tak perfektne cielené na teba, že naozaj tie videá, skoro každé, nejako ťa dokáže zaujať. Áno, len potom treba sa zastaviť, položiť, stačí. No a veľa ľudí tam je spraviť, vieš, že to je to seba zaprenie, tá disciplína v tomto. A to je presne to, že ty už alebo si pozrieš, ten človek ťa presne baví, ktorý si pozeral, OK, tak kašlem na to, zruším to a vyskočí nové video, nový čávoč ťa zaujme a zase si pozrieš jeho profil. Stalo sa to každému z nás. No jasné, len proste my už sa o tom rozprávame tak, že sme si toho vedomí, hej. A veľa ľudí, čo si toho vedomí, podľa nie sú a ich to... Ale je to, myslím si, že aj preto, že my sme aj tvorcovia na tie sociálne siete a vnímame to inak ako ľudia, čo to naozaj majú len pre tú zábavu. Že otvoria si to a idú si. Že netvoria ten obsah nejaký, alebo neodovzdávajú nejaké svoje vedomosti, skúsenosti ďalej a naozaj to iba príjmajú. Si myslím, že aj preto my to vnímame troška inak, lebo vieme, ako to troška funguje aj za oponou. Áno, a my potrebujeme aj chápať tých ľudí, ako fungujú, aby sme ich vedeli fakt, že zaujať. Hej, čiže toto všetko proste nastavuje tú laťku takto nízko, aj tieto impulzy, aj to, o čom sme sa bavili, že tí ľudia potom majú nízke presvedčenia o sebe, o tom, čo môžu dokázať, o tom, čo môžu dosiahnuť a celkovo to tvorí proste zoženštilú dobu, zmagorenú dobu, ľudí, ktorí sú bez vízie, bez cieľov, alebo sa hrajú na niečo, čo nie sú a sú aj obklopení takýmito ľuďmi a potom to vyzerá tak, ako to vyzerá. A na záver by som sa spýtal najprv teba, že čo by si odporúčil tým ľuďom, reálne, aby spravili, aby sa posunuli v živote, začali na sa pracovať a možno boli jedni z tých, ktorí za 50 rokov takisto natočia podcast a budú rozprávať o tom, ako sa zmenili a budú pomáhať ostatným ľuďom. Tí z vás, čo v sebe cítite ten oheň, že chcete niečo dosiahnuť, máte tú ambíciu, tak urobte ten prvý krok, či už s pomocou správnej skupiny ľudí, alebo kľudne aj sami. Ja som bol sám a nie je to žiadny problém. Proste keď máte nastavený ten cieľ, máte v sebe ten oheň, tak len to podporujte. Nepozerajte sa na okolie, proste vybočte z davu. Keď chcete niečo dosiahnuť, nie je dôvod, aby ste to nedosiahli. Veľmi dobre povedané. Akože presne súhlasím s tým, čo si povedal. Má to povedný názor, ešte máš nejakú myšlienku? Druhá vec, nekonzumujte sračky. Nastavte si naozaj kvalitné jedlo, jedzte mäso, vajíčka, sír, zemiaky, proste celistvé potraviny a naozaj uvidíte, že vaša hormonálna sústava sa zmení, budete sa cítiť lepšie, budete mať lepšie výkony v športe, ale kľudne aj ľudia, čo nešportujete. Garantujem vám, že sa budete cítiť lepšie a zmení vám to ako vaše fyzické zdravie, tak aj psychické. Áno, to je úplná pravda, to som chcel ja povedať. Proste to, ty ťažko budeš sústredený, ťažko budeš robiť veci, ako máš, doťahovať ich do konca, byť proste dobre naladený, aj keď sa radím k tým frekvenciám, byť naladený tej správnej frekvencii, konzumuješ sračky, čo ti len znižujú, hej. Čiže to je vec proste, čo je tiež alfa omega proste všetkého, aby si sa staral o teba, hej, o seba. Tvoje telo je tvoj chrám a preto musíš dávať to, čo potrebuje, pretože si ho vážiš, hej. A k tomu, čo si povedal, úplne súhlasím s tým, čo si povedal, takisto. Buď si nájdi proste dobrú skupinu ľudí, ostrihni okruh ľudí, s ktorými si, hej. Vraví sa, že keď sa budeš baviť s 5 chudákmi, budeš 6, so 4 chudákmi budeš 5, hej, ja som sa pomýlil. A keď sa budeš baviť so 4 milionármi, aj ty budeš 5. Čiže si nájdi takýto okruh ľudí. Či už to bude Human Weapon, či už prídeš za mňou a za Human Weapon, ktorý som spravil reálne, môžeš sa prepojiť do komunity, ktorá ti pomôže. Sú tam všetci ľudia nastavení ako ty a proste všetci nám budete ťahať dopredu. A keď to tak necítiš, nechceš sa tam pripojiť, že to chceš spraviť sám, tak to sprav. Ale hlavne rob to, čo vnútorne cítiš. Fakt, skús sa zastaviť, nebyť zmagorený touto dobou, všetkými informáciami a všetkým, čo sme ti teraz povedali, zamyslieť sa nad tým, že ťa to možno naozaj ovplyvňuje a zamyslieť sa sám nad sebou
a počúvať to, čo vnútorne cítiš a nasledovať to. Možno sa stane to, že celý okruh ľudí ti začne hovoriť, že nerob to, budú ťa vnímať ako človeka, proste, čo vystupuje z davu, ale to ty máš spraviť. A keď tí ľudia ťa nebudú podporovať a budú ťa ťahať naspäť dole, to je len signál toho, že robíš dobré a ty sa meníš, pretože ty meníš už svoju energiu, meníš svoju frekvenciu, stávaš sa lepším človekom a tí ľudia to nechcú spraviť, oni chcú ostať tu, kde sú a nechcú ísť vyššie. A ty keď ideš vyššie, oni to nepochopia. A pre nich je toto pohode, toto už nie. Ber to tak, že je to súčasť cesty, keď oni sa neposunú, nevadí, ja idem ďalej sám, ale tým, že ja sa posúvam ďalej, mi prídu do života ľudia, ktorí sú tam, kde som ja, minimálne tam, kde som ja, možno ešte aj vyššie, keď budú vidieť tebe ten potenciál a budete sa posúvať všetci spoločne navzájom. Takže rob to, čo reálne vnútorne cítiš, nájdi si, čo ťa baví, naplňaj to, počúvaj samého seba, maj kritické myslenie voči všetkému, čo vidíš, nenehaj sa zmagoriť informáciami a všetkým týmto, o čom sa doteraz bavili. A keď toto budeš nasledovať, začneš vnútorne reálne cítiť, že robíš to, čo máš, budeš obklopený správnymi ľuďmi, len otázka času, kedy sa ti aj tvoj život vyformuluje do toho štádia, do ktorého sa chceš dostať. Dodal by si k tomu niečo? Ja myslím, že som to povedal veľmi dobre. Dobre, tak tým pádom sme zhrnuli komplet všetko o tej dobe, čo som mal ja na srdci, čo som mal, myslím si, že aj ty na srdci. Proste porozprávali sme o tejto téme, nebali sme sa o tom porozprávať, veľa ľudí o tom nerozpráva, je to za mňa to, čo tu chýba, aby sa tí chalani uvedomili, reálne sa prebudili a nenasledovali tieto sračky, lebo táto doba fakt proste je do sračiek, ako sa vraví. Zlé časy robia silných chlapov, silní chlapí robia dobré časy robia slabých chlapov a slabí chlapí zase robia silné časy a dookola, dobré časy a dookola. Bohužiaľ teraz sme v tej dobe, kedy je doba dobrá a stávajú sa z nás proste slabí muži. A aj na to by sme to uvedomili a zmenili to a posunuli sa v živote ďalej. A ak nevieš, ako začať, alebo sa chceš posunúť na vyšší level, pripoj sa buď do Human Weapon, alebo nám napíš pre individuálny coaching. Sme tu pre vás.